ti spieva, veď láska moc ti patrí. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný u nás. Ja nemám dosť slov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Ja nemám dosť slov opísať cenu, ktorú ťa môj hriech stál. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný u nás. Prišli sme ťa vzývať, prišli sme sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný u nás. Buď pozdravené boské srdce Ježišovo v prevelebnej oltárnej sviatosti od tohoto času až na veky. Bárs by sa ľudia utiekali k najsvätejšej sviatosti, keď potrebujú liek proti svojim bolestiam. Neboli by takí úbohí, ako sú. Prorok Jeremiáš si zaťažkal: či nie je to balzamu v Galáde, či nie je to tam lekára. Ctihodný Béda vraví, že hora Galát s ohromným bohatstvom príjemnej voňavej živice a liečivých rastlín je predobrazom Ježiša Krista, ktorý má v tejto sviatosti všetky lieky proti chorobám našich duší. Ako by náš vykupiteľ volal: prečo nariekate, Adamovi synovia, na svoje nedúhy, keď máte v tejto sviatosti lekára i lieky proti všetkým chorobám? Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení, a ja vás posilním. Drahý Spasiteľ, spolu s Lazárovými sestrami chcem sa ti aj ja požalovať. Pane, ten, ktorého miluješ, je chorý. Ježišu môj, ja som ten nešťastník, ktorého miluješ. Ale spáchané hriechy zranili moju dušu. Božský lekár, idem k tebe, aby si ma uzdravil. Pane Ježišu, dnes večer prichádzame k tebe, pretože potrebujeme načerpať z tvojej svetosti, z tvojej lásky, z tvojej múdrosti
ale aj z tvojej odvahy. Pretože odvahu potrebuje pre dnešný svet každý kresťan. Dnes večer, Pane Ježišu, by sme sa chceli venovať rodine. Rodine, ktorá by mala vo svojom režime pravidelne prichádzať k Tebe. Alebo inak, rodine, ktorá by v správnom režime ťa mala pozývať do svojho kruhu, do svojho stredu. Svätý Otec Ján Pavol II nás povzbudzuje, zároveň nás vyzýva, aby sme robili všetko preto, že by sme kresťanské rodiny chránili. A zároveň upozorňuje aj na možné nebezpečenstvá, ktoré duchovným spôsobom ohrozujú tieto základné spoločnosti, v ktorých vyrastajú noví kresťania a Božie deti. Svätý Otec píše: rodinné spoločenstvo v súčasnosti zasiahli a zdá viac ako iné inštitúcie rozsiahle, hlboké a rýchle zmeny v spoločnosti a kultúrne. Mnohé rodiny prežívajú túto situáciu vo vernosti tým hodnotám, ktoré tvoria základ rodinného zriadenia. V iných rodinách zavládla neistota a rozpaky. Pokiaľ ide o vlastné úlohy, alebo dokonca pochybnosti a takmer nevedomosť o hlavnom cieli a podstate manželského a rodinného života. A napokon ďalším rodinám bránia v uplatňovaní vlastných základných práv najrôznejšie situácie zavinené nespravodlivosťou. Cirkev si uvedomuje, že manželstvo a rodina tvoria jedno z najcennejších bohatstiev ľudstva. Preto ponúka svoju pomoc a chce, aby jej hlas počuli tí, ktorí už poznajú hodnotu manželstva a rodiny a usilujú sa verne žiť v tomto duchu, ale aj tí, čo sú neistí a túžobne hľadajú pravdu, a napokon tí, ktorým sa nespravodlivo bráni, aby spoločne uskutočňovali svoje rodinné plány. Prvých z nich chce cirkev podporovať, druhých osvecovať, tretím pomáhať a pritom ponúka svoje služby každému človeku, ktorý sa zamýšľa a uvažuje o údele manželstva a rodiny. A tak kresťanská rodina je naozaj prvým spoločenstvom povolaným na to, aby hlásalo evanjelium človeku, ktorý sa rozvíja. A aby ho postupnou výchovou a katechézou priviedla k plnej ľudskej a kresťanskej zrelosti. Buď pozdravené boské srdce Ježišovo v pravelebnej oltárnej sviatosti, od tohoto času až na veky. Tebou
zbolu sucha, zošli dážď, Svätého Ducha, zošli dážď, nové Turice, zošli dážď, rozjasaj srdce, zošli dážď, do zbolu sucha, zošli dážď, Svätého Ducha, zošli dážď, nové Turice, zošli dážď, rozjasaj srdce. Jak jelen dychtí za vodou, ja Bože, túžim za Tebou. Jak jelen dychtí za vodou, ja Bože, túžim za Tebou. Kresťanská rodina. Ako prvé spoločenstvo, v ktorom má každé dieťa počuť o Tebe, Pane Ježišu. A zoznámiť sa s radosnou zvesťou svätého Evanjelia. Pane Ježišu, v koľkých kresťanských rodinách, ktoré sa pred týmto svetom prezentujú možno pred cirkvou, aj pre Tebou samým ako kresťanské. Naozaj rodičia, nie len celé kresťanstvo, možno odbavia nejakou krátkou rannou a večernou modlitbou. Ale ktorí rodičia v kresťanských rodinách svojim deťom poskytujú tú prvú, najdôležitejšiu rodičovskú katechézu, ku ktorej sa zaviazali pri sviatosti krstu, keď priniesli svoje dieťa do domu nášho nebeského Otca. Koľkí rodičia pamätajú na ten nádherný akt, kedy bielu sviecu, ktorú prijali od kňaza odpálenú od veľkonočnej sviece, od veľkonočného plameňa, ktorý symbolizuje Teba, Kriste, ako svetlo sveta. Ktorí rodičia tento malý plamienok v duši svojich detí roznecujú a najmä chránia, aby nezhasol. Pane, Ty sám dobre vieš, ako my, Tvoji kňazi, Tvoji nehodní služobníci, sa stále častejšie stretávame s požiadavkou ľudí, ktorí chcú byť vyškrtnutí z matriky a vystúpiť tak formálne zo Svätej katolíckej cirkvi, zo spoločenstva lásky. Pane, ale Ty aj vieš, že najčastejšie tieto prípady konajú preto tak, že nemajú základné vedomosti o Tebe a o Tvojej neveste. Pane Ježišu, chceme teraz v Tvojej prítomnosti, všetci ako sme zhromaždení tu v tejto kaplnke, ale aj na všetkých tých miestach po celom našom Slovensku, ktoré je zasvetené sedembolestnej Matke Božej. Modliť sa a odovzdať všetkých, ktorí zodpovedajú za týchto maličkých, najmä rodičov, vychovávateľov, kňazov. Pane Ježišu, v koľkých rodinách sa číta
Sväté písmo pravidelne s náležitou úctou a dôstojnosťou. Pane Ježišu, v koľkých rodinách deti vedia, ako znejú Tvoje príkazy. V koľkých rodinách vedia, ako znejú aj cirkevné príkazy, ktoré akoby rozvíjali tie najdôležitejšie, ktoré si nám sám sprostredkoval a predstavil skrze Mojžiša, ktoré Kristus potvrdil. Príkazy, ktoré chránia vieru v živote človeka. Pätoro cirkevných príkazov, zákonov vynesených pastorálnou autoritou cirkvi, ktoré majú za cieľ zabezpečiť veriacim naozaj aspoň to potrebné minimum ducha modlitby, ktoré majú zabezpečiť aspoň to potrebné minimum morálneho úsilia a rastu v láske k Bohu a k blížnemu. Prvé a druhé prikázanie svetiť prikázané sviatky. A v nedeľu a v prikázaný sviatok zúčastniť sa na celej svätej omši. Tieto príkazy vyžadujú od veriacich, aby svetili deň, v ktorom sa pripomína Pánovo zmrtvých vstanie. Ako aj hlavné liturgické sviatky, ktorými sa uctievajú tajomstvá Pána, preblahoslavenej Panny Márie a svätých, a to predovšetkým účasťou na slávení Eucharistie, na ktorom sa zhromažďuje kresťanské spoločenstvo, aby sa zdržiavali tých prác, ktoré by mohli prikázaniu, sveteniu týchto dní prekážať. Pane Ježišu, prosím ťa, aby vo vedomí zodpovednosti, ku ktorej sa zaviazali kresťanskí rodičia, prinášali pravidelne v každý tvoj svätý deň svoje deti, ktoré od teba dostali ako nezaslúžený dar, k tvojmu oltáru. Aby tak aj so svojimi rovesníkmi mohli vytvoriť spoločenstvo lásky a tak od malička sa učiť, kto je môj blížny. Že je to ten, kto takisto, aj keď iným originálnym spôsobom, hľadá tvoju svätú tvár, ako sme to mali dnes v žalme. Pane Ježišu, odprosujem ťa za všetkých rodičov, ktorí zanedbávajú túto svoju kresťanskú povinnosť a sú ľahostajní voči sveteniu tvojho dňa, ktorý si ty ustanovil. Konať skutky kajúcnosti každý piatok a na Popolcovú stredu. Skutky, ktoré zabezpečujú aspoň také malé obdobia askézy a pokánia, ktoré nás pripravujú na liturgické sviatky a prispievajú k tomu, že by sme získavali nadvládu nad svojimi pudmi a slobodou srdca. Pane Ježišu, ako sa v našich výchovných, moderných systémoch vzdialujeme od tohto ideálu, v ktorom dieťa môže všetko. A autorita, rodič, učiteľ, kňaz pomaly nič. V ktorom sa nesprávne interpretuje a aplikuje rozmer akejsi tolerantnosti. Pane, ale tolerantnosti k čomu? K hriechu, k anarchii, k amorálnosti. Tak aby sme si uvedomili, že
príkazy, ktoré sme od Teba dostali a príkazy, ktoré nám predkladá Tvoja nevesta, cirkev, ktorá bola Tebou založená a ustanovená, preto aby nás chránila po všetky dni nášho života na ceste spásy. Aby sme si uvedomili, že sú to príkazy, ktoré my potrebujeme a nie Ty. Buď pozdravené, božské srdce Ježišovo, v prevelebnej oltárnej sviatosti. Od tohoto času až na veky. Nech padá dážď Tvojej lásky, veje vietor Tvojho ducha, nech tokot Tvojho srdca je v nás. Nech padá dážď Tvojej lásky, veje vietor Tvojho ducha, nech tokot Tvojho srdca je v nás. Vidieť ťa túžim, vziav svoju slávu, poznať ťa môžem viac. Vidieť ťa túžim, vziav svoju slávu, poznať ťa môžem viac. Nech padá dážď Tvojej lásky, veje vietor Tvojho ducha, nech tokot Tvojho srdca je v nás. Nech padá dážď Tvojej lásky, veje vietor Tvojho ducha, nech tokot Tvojho srdca je v nás. Vidieť ťa túžim, vziav svoju slávu, poznať ťa môžem viac. Vidieť ťa túžim, vziav svoju slávu, poznať ťa môžem viac. Otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dážď, padá dážď. Otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dážď, padá dážď. Otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dážď, padá dážď. Otvor môj Pán svoju rieku, nech padá dážď, padá dážď. Vidieť ťa túžim, vziav svoju slávu, poznať ťa môžem viac. Vidieť ťa túžim, vziav svoju slávu, poznať ťa môžem viac. Štvrté prikázanie. Aspoň raz v roku sa vyspovedať a prijať oltárnu sviatosť. Na jednej strane zabezpečuje prípravu na Eucharistiu prijatím sviatosti zmierenia,
ktorou pokračuje dielo obrátenia a odpustenia začaté v krste a na druhej strane zaručuje minimum prijatia Pánovho tela a krvi v súvislosti s veľkonočnými sviatkami, ktoré sú počiatkom a stredom kresťanskej liturgie. Aspoň raz v roku sa vyspovedať a prijať ťa. Ako prosebne a nástojčivo je formulovaný tento príkaz, ktorý v človeku chce vzbudiť aspoň to minimálne pohnutie jeho vnútra k tvojej láske, Pane, ktorá naopak si nenechala pre seba nič. Nechala sa pribiť na kríž, potupiť, strízniť, pošliapať, opľúvať. A človek pre svoje modly, pre svoju slepotu a hluchotu potrebuje príkaz. Aspoň raz si očistí svoje srdce za 365 dní. A tak disponovaný, aspoň raz sa ma dotkni v Eucharistii. Tak veľmi túžim. Tak sa ja, Boh, k tebe, človeče, skláňam. A ty si žiješ po svojom. Čo viac by pre nás mohol urobiť ešte Boh? Sú to príkazy, ktoré nás otravujú? Sú to príkazy, ktoré považujeme za príkazy, ktoré si vymyslela cirkev, lebo nemá čo robiť? A zda cirkev potrebuje vykazovať takú prácu a výkon? Alebo je tu cirkev pre našu spásu? Preto, aby ona nás chránila. Podobne ako nás chráni Panna Mária, ktorá rozprestiera nad nami svoje ruky, svoj ochranný plášť a rozlieva milosti. Milosti, ktorých je pôvodcom Ježiš Kristus. Milosti, ktorých je darcom sám Boh. Podporovať cirkevné ustanovizne. 5. prikázanie. Ustanovuje, že veriaci sú povinní prispievať každý podľa svojich možností na hmotné potreby cirkvi. Cirkev má dosť majetku. Zvykneme počúvať. Aj od svojich veriacich. Aj od svojich aktívnych farníkov. Drahí bratia a sestry, chápeme, čo sa nám týmto cirkevným príkazom chce povedať. Tu vôbec nejde o nejaké samoučelné obohacovanie cirkvi. A napokon máme v sebe definované, čo pre nás znamená cirkev. Že to nie je námestie svätého Petra alebo štát Vatikán alebo niekoľko desiatok kardinálov na čele so Svätým Otcom, ale že sme to my. Chápeme, že keď podporujeme cirkevné ustanovizne, podporujeme samotné dielo Ježiša Krista, ktoré nám, ľuďom, zveril, aby sme ho spravovali v pokore.
kto je pre nás, alebo čo je pre nás cirkev. Uvedomujeme si, že my sme cirkev. Že my sme jej živé údy. A že my potrebujeme sa deliť preto, aby sme možno práve pre tento cirkevný príkaz aspoň na chvíľu dokázali pochopiť Ježišov výrok. Čokoľvek ste urobili jednému z mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Ale aj naopak, čokoľvek ste neurobili jednému z mojich najmenších bratov, mne ste neurobili. Pane Ježišu, ďakujeme Ti za to, že si ustanovil svätú cirkev, ktorá v dnešných časoch je z každej strany kritizovaná, opľúvaná, podobne ako si bol Ty za svojho pozemského života. Ale my máme istotu, že ani pekelné brány ju nepremôžu, pretože Ty, Boží svätý, večný, si sa tak rozhodol. Najsvätejšia Panna Mária, naša matka, náš vzor, vyspievala Bohu najkrajší hymnus vďaky. Svoje velebí moja duša Pána za všetky veľké veci, ktoré osobne jej a jej národu i celému svetu urobil Boh. Mária vyznala, že všetko, čo má a čím je, vďačí iba Tebe, Bože, a nie sebe. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom Spasiteľovi, lebo zliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sväté je jeho meno a jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena. Rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, alebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Ctíme túto sviatosť slávnu, zbožne skloňme kolená. Bohoslužbu starodávnu náhrať nová vznešená. Pomôž zmyslom, ktoré slabnú, viera s láskou spojená. Otcu, Synu jedinému, chvála, buď a plesanie. Sláva, moc za česť ich menu, tak aj dobrorečenie. Od obidvoch poslanému rovnaké buď uctenie.
Z neba si im dal chlieb, ktorý má v sebe všetkú slásť. Modlíme sa. Pani Ježišu, vo vznešenej oltárnej sviatosti zanechal si nám pamiatku svojho umúčenia z mŕtvych vstania. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. sláva naplní zem, teba stvár.